Čaute ľudia, zdravím vás. Dneska som si povedal, že si odskočím do McDonald's. Tento nový virálny Happy Meal v spolupráci Super Mario Galaxy film v Mekáči. Takže ideme si to rozbaliť. Otvoríme si krabicu. V krabici sa nachádza takýto zatiaľ neporiadok. A tu je tá hlavná hračka. Čo oni to nedávajú v takom mystery boxe. Prečo tu proste nie je toto? A ľudia, som sa veľmi tešil dneska. Budú mať toto veľké menu. V Nemecku to majú, v Rakúsku to majú, v Amerike. Prečo nie na Slovensku? Dobre, ideme si ho zbaviť. Joši. Takže ideme na to. Ja som sa veľmi tešil na tento McFlurrynový. Tieto hračky sú vlastne kľúčenky. To je mega zlaté, kámo. A viete s týmto Jošim aj takto hýbať. Nice. Mi sa tam veľmi páčil ešte tento Toad. Môžete napísať do komentárov, koľko by ste dali tomuto Jošimu. Počkaj. On tu má takýto frak. McDonald, halo. Čo, prejavate tému hračky, alebo čo? No, nevadí. Takže nakoniec som toho Jošiho nechal tak, aj s tým blbým fľačikom, ale to nevadí a toto už je koniec dnešného videjka. Ďakujem za všetky zhliadnutia, ktoré mám na ostatných videách, za odbery. Toto už je naozaj koniec dnešného videjka, tak sa mi lúčim, dávaj odber a čau!